Tobogány sú pre väčšinu ľudí symbolom leta a zábavy. Ale niektoré z nich sú také extrémne, že z jazdy môže stať poriadne nebezpečný zážitok. Dnes sa pozrieme na najnebezpečnejšie tobogány na svete. Verukt, kedysi najvyšší tobogán na svete, meral viacej ako 51 metrov, čím bol vyšší než Niagarské vodopády. Kvôli jeho extrémnej rýchlosti a bezpečnostným problémom bol po tragickej nehode v roku 2016 úplne zavretý a neskôr bol aj zbúraný. Tobogán dosahoval rýchlosť až 112 km za hodinu a 7. augusta 2016, keď sa tam spustil 10-ročný chlapec Caleb Schwab. Na tomto tobogáne schytal tragickú nehodu a po tejto nehode zavreli celý akvapark. Tobogán Aqualoop vás vystrelí rýchlosťou až 60 km za hodinu a následne vás čaká loop. A ak nemáte správnu váhu alebo rýchlosť, hrozí, že uviaznete v slúčke, teda v lúpe. Pre niektorých je to adrenalín, ale pre iných to môže byť aj nočná mor. Tento tobogán, aj keď pre niektorých není až taký strašný, lebo sa aj nachádza vo viacerých akvaparkoch, ako napríklad vo Slovensku, v Turecku alebo v Brazílii, tak stále je veľké nebezpečie, že sa tam môžete zaseknúť, pretože není to 100% spravené, že tá rýchlosť vystačí na celý loop. Cannonball Loop. Tento legendárny tobogán bol postavený v 80. rokoch v Action Parku, známom ako najnebezpečnejší lunapark v Amerike. Cannonball Loop mal uzavretý looping, ktorý spôsobil desiatky zranení od krvácania z nosa až po zlomeniny. Rýchlo bol zakázaný. Insano, kedysi najvyšší tobogán na svete, vás pustí takmer voľným pádom z výšky 41 metrov. Jazda trvá len pár sekúnd, ale adrenalín máte v krvi ešte hodiny. Kvôli obrovskej rýchlosti je to jeden z najextrémnejších tobogánov, aké existujú. Scorpion's Tail začína padacou kapsulou, kde pod vami zrazu zmizne podlaha. Čaká vás prudký pád, 55 metrov dlhý looping. Ak máte strach z výšok a rýchlosti, tomuto sa radšej vyhnite. Tieto tobogány ukazujú, že hranica medzi zábavou a nebezpečenstvom môže byť veľmi tenká. Na ktorý z nich by ste si trúfli vy? Dajte mi vedieť dole do komentárov a nezabudnite dať like a odber, ak sa vám video páčilo. Čaute.